Chlapík príde do obchodu a hovorí, prosím vás, také tie valce, čo sa pred tréningom, tak sa rozmasírovávajú ľudia a si rozohrievajú tie svoje. To mať, čo nemáme. Fidloptu? Nemáme, nie. Gumy také, čo sa naťahujú všetké obtiažnosti a rôzne farby, toto, čo tiež do... Nemáme toto vôbec. Podložku na cvičenie? Nemáme. Medicín bal? Nemáme. Tu predávame iba alkohol proste. Pán Boh mi je svedkom, že som chcel cvičiť, ale tak... Dajte fľašku borovičky. To je to. Jaj, no, nechcem hovoriť, ale áno. Chcel som cvičiť, fakt, všetci vidíte. Snaha bola.